Veľká noc je najvýznamnejším kresťanským sviatkom, ktorý pripadá na marec alebo apríl. V kresťanskom poňatí je Veľká noc oslavou vzkriesenia Ježiša Krista z mŕtvych. Posledná postná nedeľa, známa pod menom Kvetná nedeľa alebo Nedeľa utrpenia Pána, je prvým dňom Veľkého týždňa, ktorý sa začínal svetením vrbových prútikov bahňatok. Drahí bratia a sestry, od začiatku pôstneho obdobia sme sa duchovne očistovali pokáním a skutkami kresťanskej lásky. Dnes sa schádzame, aby sme spolu s celou cirkvou začali slaviť veľkonočné tajomstvo Ježiša Krista. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, posväť tieto ratolesti svojim požehnaním, aby sme skrze Krista Kráľa, ktorého s plesaním sprevádzame, mohli vojsť do večného Jeruzalema, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. V kostole sa na Kvetnú nedeľu čítali pašie, state o utrpení Pána. Kvetná nedeľa pripomenula triumfálny príchod Ježiša Krista medzi vítajúce dávy. Zelené konariky, ktoré na Kvetnú nedeľu posvetil kňaz, si ľudia dávali doma na obrazy, aby bol dom chránený pred bleskami. Všetky dni vo Veľkom týždni majú svoje mená a význam. Napríklad názov Zeleného štvrtku je podľa jednej verzie odôvodnený zo spomienky na sviežu zeleň pre Ježiša tak osudovej Getsemanskej záhrady. Najrozšírenejším symbolom tohto dňa je však ticho. Podstatou Zeleného štvrtku je spomienka na ustanovenie sviatosti oltárnej a sviatosti kňazstva. Týmto dňom sa začínajú veľkonočné trojdnie. Po skončení svätej omše si pripomíname Pána Ježiša, ako v Getsemanskej záhrade bdie v modlitbe. Apoštoli od únavy zaspali a Ježiš zostáva celkom sám opustený. Túto udalosť symbolizuje nielen otvorený prázdny svetostánok, zhasnuté večné svetlo pred ním, ale aj obnažovanie oltárov a odnášanie všetkých predmetov z nich. Týmto obradom tohto veľkej večerne zložením pláštenice do hrobu sa už ľudovo tomu sa hovorí zavezujú zvony, čiže sa už nezvoní a používa sa tzv. Rapkač, čiže sa rapka až do nedele vzkriesenia. Trojdne pokračujú Veľkým piatkom, dňom utrpenia, ukrižovania a smrti Ježiša Krista. Veľký piatok je výnimočný tým, že vo východnej cirkvi je to aliturgický deň, kde sa neslaví svätá liturgia. Je to deň osobitne zasvetený spomienke Ježišového utrpenia a smrti na kríži a taktiež deň postu, pokania a jediný deň roka, kedy sa neslaví eucharistická obeta. Namiesto nej sa koná liturgia umučenia Pána, ktorá pozostáva z bohoslužby slova, slavnostnej modlitby veriacich, z poklony svätému krížu a svätého prijímania. Obrady Bielej soboty sa konajú po západe slnka v rámci tzv. Veľkonočnej vigílie. Podľa pradávnej tradície je táto noc očakávaním Pána. Veľkonočná vigília, noc pred Veľkonočnou nedeľou, je veľmi bohatá bohoslužba a pozostáva z obradu svetla, teda požehnania veľkonočného ohňa a veľkonočnej sviece paškalu. Veľkonočná vigília obsahuje aj ďalšie prvky: bohoslužbu slova, liturgiu krstu a ak niet krstencov, tak sa iba posvetí krstná voda. Počas tejto svätej omše po 40-dňovej prestávke opäť zaznie víťazný spev Aleluja. Na Veľkonočnú nedeľu ráno raničko gazdine ukladajú do veľkonočného košika pripravené jedlá. A to šunku, vajíčka, maslo, slaninu, kolače a iné jedlá, ktoré sa na Veľkú noc konzumujú.
Celá rodina ide do kostola na slávnostnú svetu omšu, po skončení ktorej sa posvecujú veľkonočné košiky. Daj Syna i Ducha Svätého, bratia a sestry, keď sa Pán Ježiš po svojom zmŕtvychvstaní ukázal svojim učeníkom, jedol s nimi a dal sa im poznať. Prosme ho, aby bol i našim hostom, aby nám zoslal svoje požehnania na tieto pokarme a aby v nás upevnil vedomie našeho spoločenstva s ním. Naša pomoc mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem, Pán s vami, i s duchom tvojim. Modlíme sa. Bože, Ty si prostredníctvom svojho služobníka Mojžiša rozkázal zabiť baránka a jeho krvom natrieť veraje dveri, pri vyslobodení svojho ľudu z Egypta. Ten baránok bol pred obrazom našeho Pána Ježiša Krista. Prosíme ťa pre jeho slávne zmŕtvychvstanie. Požehnaj toto mäso, tieto výrobky z mäsa, ktoré my, Tvoji služobníci, chceme požívať na Tvoju chlávu. Chválu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Radujte sa, o kresťania, zvíťazstva pre slavného. A ľudia s radosťou odchádzajú domov po dlhom 40-dňovom pôste a po strásnom týždni s radosťou a s láskou užiť si aj týchto krásnych pokrmov, ktoré dal Boh človeku pre lásku, radosť, spokoj, porozumenie a samozrejme aj pre sýtosť svojho srdca. Pre mňa Veľká noc znamená začiatok všetkého, začiatok nového života. Vždycky ráno sa pripraví košik, príde sa do kostola, posvetí sa páska a potom sa celá rodina schádza. Pásky svetiť sa jednak svetujúť. I tedy sa tak svetilo aj teraz. Ale za to veľké pásky nešli, v veľkých košároch, šoudry celý nešli. A teraz len po kusčok. Teraz nevystáva tak ľuďom, jak da kedy. Polívali še gustunica, vedli dzivko, a tak polívali s vodou. Sluchaj, Vera. No, vajcalem takým decom dávali. A veľký ta hostili. V každom kúte Slovenska sú veľkonočné zvyky a tradície iné. Na východnom Slovensku však na veľkonočnom stole nesmie chýbať šunka, klobásky, páska, teda biely koláč, nož a samozrejme syr, hrudka. A práve tradičnú prípravu tohto typického veľkonočného pokrmu vám ukáže obyvateľka zemplínskej obce Poruba pod Vihorlatom. Jej základom sú svieže vajíčka. Vala Bohu, vajec jes. Kuriše niešu, kuhute z nima hrajú. Už i kvorča, už u codení kuršata budú. A také krásne vajca, veľké a žolte. To bude dobrá hrudka, žolta. V dnešnej dobe máme už mnohé moderné kuchyne, plynové či elektrické sporáky a rôzne spotrebiče na uľahčenie práce. Pani Mária však ukázala, v akých nádobách sa spomínaná hrudka varila v minulosti. Mlíko usypu do šináčka. Lepšie si mi bude tu múci z vajíčka pobiju, tá lepšie si rozmúca, že by žolta hrudka bola, aby neboli po nej bilky. Varechu mi treba, bo budu mlíko cadzis na varechu, keď z vajíčka pobiju, by daj kaž krupina še tu strímala a ne išla do hrudky. I so tu mutialku budu vajíčka múcic u šináku. Z ložku budu míšac, a tuto ložku dám do cukru a do soli a kus pri soju. Aj cukru dám, že by lepšiu chuť mala. Ja robu hrudku z 20 vajec. Tam mi treba 2 litri mlíka. Ta liter mlíka poniešu na šparget, aby še zohralo, dokle ja vajíčka vybiju do mlíčka a fajne ich rozmúcu. Mlíčko dám na šparget, že by še zohralo, dokedy ja vajíčka vybiju a rozmúcu. A na miernym ohňu ich budú vajíc. Priložu, aby nevyhaslo. Ja vajca vybiju, a ja aj bilky vyčistu zo škarupu. Bo jedna babka povedala,
že to nie dobrá gazdyňa, co ona ostane ješickou škarupe. Ľudia boli v minulosti oveľa šetrnejší ako dnes a aj veci, ktoré by sa nám zdali nepoužiteľné, dokázali veľmi dobre využiť. No, verili by ste, na čom všetkom si sliepky dokážu pochutiť? To ty škarupy, dobre ich vysúšu a dám ich potľúc na drobno a nazad ich poniešiu kurom, že by pojedli. Dobre še niešiu. Vráťme sa však k vareniu, ktoré ide pani Márii naozaj skvele. Teraz toto dobre vymúcu a ulejú do toho horúceho mlíka na šparget. Mlíčko už horúce a teraz sú tu šťavu z tých vajíčok s mlíčkom usypu cez vareku dzirkanú. Keď bude škarúpa, že by sa zotrývalo na varekoj, by mi nepošlo do hrudky. Dobrá hrudka bude. Krásna. Voda koty majú čarný taký pohrudko, jak keď by tam nakladli hroženo. Hrudku máme uvarenú a teraz ju sadzíme na drišľak aj na to turendu, že by nám dobre skapkala. Teraz tým harčkom tu predsadzíme na stoje. Ono nám zíde a to tú šťavu pijeme miesto vody na Bielu sobotu, bo to je bardz dobrý pre našo zdravie. Teraz ju dobre sišneme a še aj so šnúrkom zaviažeme. Ju dáme do stola, že by nám sekla. Hrudku z rendy vyberu, položu na tanier, že by mala hotovú, bo mi treba bude poukladať do košara. V žiadnej domácnosti nesmie chýbať ani koláč, ktorému sa ľudovo hovorí páska. Tá sa spolu s ostatnými pokrmami svetí na veľkonočnú nedeľu. Pásky na pekla všem zúrioch. Bo tak, že vedú deň, už je inakša robota. Dávno še pekli dva pasky. Jedna paska še pekla pre sebe, a druhá pre farára. A nedávajeme ju do košarika, ale zvlášť do chlebovky, a my ju kladni švecic pred košar. Krašne me zaviazali, a pred košar sme položili a nám pošvecil farár. Baránok je už tradičný symbol Veľkej noci. Niektorí si ho upečú z sesta, iní si ho kúpia v chutnej čokoládovej podobe, no a v porube ho vytvorili z masla. Toho baránka mi zrobila z masla, ozdobila mi ho, dala mi mu očička, mašličku i vetvičku. Teraz poukladám do košarika, že by mal hotovo na ráno. Bo keď prídeme ráno z Voskresenia, je budú teraz ukladať. Košarik prikriju, peršo zo servitku. Miši nam je zmasila hljebovka. A hljebovka dzirkovana, jaka najparadnejša, tak udame. Bo mame dzivku, da že bi nas nje obvarjali. K Veľkej noci patrí nepochybne aj slávnostné oblečenie alebo sviatočný kroj, nachystaný košík a dobrá nálada. Tu má pani Mária stále, takže sa môže vybrať do cerkvy, kde sa tieto košíky posvetia. Sluníčko už podišlo. Musíme ísť s košárom, bo ľudia nás predbehnú. Nebudem mať za košár položiť. Krásny čas, môžeme ísť do cerkvy. Veľká noc na Zemplíne vyzerala v minulosti úplne inak. Dievčatá sa vyobliekali do najkrajších sukní a veselo spievali po celej dedine. Keď by bola mladá, bývala na strednom koncu, tam išiel jarčok, dolu jarčikom voda, pri jarčiku bola verba a my dievčatá še chodzili pod tú verbu česac, že by nám vlasy veľké narošli a zaplítali me varkoče, že by me mali kundžerami na veľkú noc. A po službe na perší deň by všetci pošli do radu a my še polápali za ruky a hore valalo špívajúci a my hnali kačky. A tak my špívali napred druhu. A chlapci im tak za nami patrili. Malaja frajíra píšťal koša, co robil píšťalky do varoša.
Začali píšalky ceňko pískať, začal môj milenky druhu stískať. Išli me a nasred balala me še zasavili, a vidí kukaričko me tancovali, a tak me dalej špívali. A na kvetnú nedeľu obleč sukeň želenú, kač domu kač, oženil šetkač. Dávno neboli takí košariky, jak teraz máme, ale veľký košare, a tam še položila celá šoudra švinská, i slaniny palat, i otruby, i hrenu. Дзівки ще бали на Вельку Ноц на другий день, бо паровці ішли, а дзівки лапали, а до ярку мачали, а ведром води облівали, а Міша ж поплів нюховали. Праємо ласку зеленого штвартку, силу Великого П'ятку, покой білей суботи, веля зажитку в неділю, а богатий великоночний понеділок. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa v ňom. Milí priatelia, tento radosný deň zmŕtvychvstania Pána chcel by som prostredníctvom televízie úprimne vás všetkých pozdraviť. Kristus Pán zmŕtvychvstal. Aleluja. Veľkonočná radosť je vrchol našej viery. Apostol Pavol píše v liste ku Korintianom 15:7: Marná by bola naša viera a naša nádej, keď by Kristus nezmŕtvychvstal. To strašne sobie navet pomysliť, že s hrobom skončí sa všetko. Ale Kristus naozaj zmŕtvychvstal, o čom svedčia očité svedkovia, ako apostol Ján, Petro, Marie Magdalena. Pravda o zmŕtvychvstání zaujala všetkých, jak veriacich, tak i neveriacich. Dnes statistika podáva nám, že na celom svete je okolo 1 200 000 000 jest veriacich, ktorí sú katolíci. Plus okolo 1 000 000 rôznych kresťanov, ktorí vyznajú tiež zmŕtvychvstanie Pána. Čiže ponad 2 000 000 000, ale to je predsa len 1/3 celého ľudstva verí a vyznáva zmŕtvychvstanie Pána. Okrem toho, to sú nekresťanské náboženstva, ako muslimi, hinduisti, konfucionisti, ktorí veria v jedného Boha. A tak u všetkých tých, ktorí veria v Boha, je 88%. Iba 12% ľudskosti, ktorí sú ateisti. Ježiš Kristus povedal do všetkých tých, ktorí ho počúvali a ktorí ho vyznávajú za Syna Božieho: Vy ste soľ zemi. Vieme, že soli nedodávajú do potravín veľa, ale aby prechutiť. Kristus nepovedal, vy ste cukor, vy ste soľ zemi. I kresťania majú dodávať chuť k životu. I vlastne tento sviatok zmŕtvychvstania Pána dodáva nám ešte viac odvahy, aby sme vyznavali Ježiša Krista, aby sme byli apoštolami v dnešnom svete
aby sme nebali sa i nehanbili sa vyznávať toho, ktorý jeste sám život a cesta. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. Kto bude ísť po tejto ceste, žiť podľa pravdy, ktoré Ježiš Kristus nám zveril, bude mať život večný. Chcem ešte raz úprimne všetkých vás srdečne pozdraviť s týmto radosným sviatkom Veľkej noci. I to nech to nebude iba tradíciou, ale nech to vyplýva tá radosť z našeho srdca, že sme veríme v toho, ktorý dáva nám život a človek žije a prahne žiť. Kristus, Pán, zmrtvý vstal. Naozaj zmrtvý vstal. Aleluja. Hrad Devín je jedinečný pamätník histórie nášho národa. Patrí k najvýznamnejším historickým miestam v strednej Európe. Leží pri prastarých dunajských brodoch na križovatke Podunajskej a Jantárovej cesty, ktoré spájali túto oblasť možno s celým vtedy známym svetom a umožňovali vzájomné stretávanie vplyvov civilizácií a kultúr európskeho západu a východu, ako aj severu a juhu. Hrad Devín je národná kultúrna pamiatka, bol vyhlásený v roku 1961 Slovenskou národnou radou za národnú kultúrnu pamiatku. Vďaka svojej polohe, dôležitej strategickej polohe, bol osídlený už od mladšej doby kamenej. Výraznejšie osídlenie nasledovalo v mladších obdobiach, v dobe bronzovej a v dobe železnej. Najpočetnejšie nálezy pochádzajú z doby latenskej, to znamená, keď tu sídlili Kelti zhruba tých 100 rokov, tu mali rozsiahlú osadu, ktorej zvyšky a nálezy nachádzame takmer na celej ploche hradu. V kľúčových obdobiach fransko-slovanských vojen sa v týchto miestach prechodne zdržiavali i veľkomoravské knížatá so svojimi družinami. Výraznejšie osídlenie máme zachytené počas veľkomoravského obdobia, nie len v samotnom areáli hradu, ale aj na území obce. Boli tu rozsiahle pohrebiska veľkomoravské, najväčšie z nich sa nachádzalo za dnešným kostolom Svätého Kríža. V areáli hradu sa podarilo odkryť v 80. rokoch základy veľkomoravského kostolíka, čo je jeden z najdôležitejších objavov v areáli hradu. Spolu s ním sa tu našlo aj 6 bohato vybavených veľkomoravských hrobov. Tento kostol bol pôvodne aj zdobený zaujímavou figurálnou aj rastlinnou výzdobou, ktoré zvyšky sme našli v okolí kostola. Na omietkach boli práve teda zachované tieto motívy, veľmi pestré, veľmi farebné. Jedinou historickou osobnosťou v dejinách Veľkej Moravy, ktorej meno môžeme na základe historických správ spájať s Devínom, je kníža Rastislav. Meno knížaťa Rastislava v spojení s Devínom sa objavuje v letopisoch, známych ako Fulcké anály. Hrad plnil úlohu kráľovského strážneho hradu tým, že sa nachádza v podstate na
pohraničnej polohe na sútoku dvoch riek, Dunaja a Moravy. Plnil vlastne strategickú hraničnú úlohu aj v tých starších obdobiach, ale samozrejme v stredoveku a v novoveku sa táto úloha ešte viac zvýraznila. Hrad bol kráľovským hradom. V 13. storočí bola opevnená iba táto horná časť na skalnom brale. Spodné časti hradu neboli zastavené. Na hornom hrade pravdepodobne bola samostatná stojaca veža a obmúrovaná malým predvorím. Odčlenená od tých spodných častí hradu bola malou šiovou priekopou. V najstaršej historickej správe, ktorá sa zmieňuje priamo o Devínskom hrade a pochádza z roku 1233, sa hovorí, že v tom čase rakúsky vojvoda Fridrich II. Bojovný dobil hrad a vypálil podhradskú osadu. Rýchly sled dramatických udalostí, odohrávajúcich sa koncom 13. a v 14. storočí v tejto oblasti, zapríčinil viacnásobné zničenie a znovu vystavanie hradu na Devíne. Pôvodný obraz najstaršej fázy kráľovského hradu je dnes už veľmi ťažké určiť i datovať. Výraznejšie stavebné zásahy stredoveku nastali až s príchodom pánov z Gary. Bol to šlachtický rod, ktorý získal hrad v roku 1419. Uskutočnili tu rozsiahle stavebné zásahy, postavili vstupnú západnú bránu, takisto obmurovali celé nádvorie stredného hradu, ktorého priebeh opevnenia nebol v predchádzajúcom období identický. Dali vykopať hradnú studňu, ktorá je hlboká 55 metrov. A takisto postavili tzv. Garajovský palác. V roku 1460 získali hrad grófy zo svätého Jura a Spezinka, ktorí údajne pochádzali zo starobilého slovanského rodu Huntovcov Poznanovcov. Predposlednými majiteľmi hradu, o ktorých vieme, boli Bátoriovci. Tí postavili opevnenie na južnej strane skalného brala, dali postaviť niekoľko bášt, medzi inými aj mníšku alebo panenskú vežičku. Poslednými majiteľmi boli Pálfiovci, ktorí už na hrade nesídlili. V 30. rokoch 20. storočia sa hrad Devín dostal do štátnej správy a od roku 1965 sa o Devín stará Múzeum mesta Bratislavy. Thank you.